Čaute ľudia, dneska máme nové video, čo je bug reálne na mojom mobile. Asi je hacker teraz aktuálne vo serveri, takže on ma asi odflingol a išiel som do neba. Tuto ja čakám, krásnočke a príjemnejšie. Som bugnutý, totálne, absolútne bugnutý. Ja by som to líval teraz, ale nemám pocit to lívnuť. Ale idem to lívnuť, to je to. Ja nemôžem kliknúť ani leave. Let me up. Ja tu nemôžem kliknúť, ja idem tak ďaleko. Dobre, už som klikol leave. A absolútne nič mi nepôjde. Čakám. Ideme zasa sem. Lebo ja chcem ten skin. No nemám gatiať drečko. Kliknem join. Yes. Tak OK. Yes! Mám to. Mám ten skin. Idem si ho zatedy uložiť, lebo som green bean. A teraz môj avatar by mal byť hen taký. Keď sa ja nemýlim, on nie je taký. On je, ale tá tvár nie je ono. Takže idem si to ešte uložiť potom. Nevšimajte, koľko mám tých robokov. To za to tak troška stopnem. Dobre, ja som nemal ten face, to som ani nevedel, že som nemal ten face, takže... Dobre, teraz som oficiálne green bean. Takže podporujem Grow a Garden. Ale ja ozaj podporujem aj Steel Brain Road, lebo on dobre maká, Jendo dobre maká, Sami výborne maká. Všetci výborne makajú. Takže ja nemám problém, mne to jedno, kto vyhrá, ale chcem byť green bean aspoň, aby som dostal v Grow a Garden dobré veci, lebo mňa zaujíma iba ten reward už. Dobre, idem si uložiť tento skin. Green bean. Save. A máme, keď sa kúkneme sem, tak máme Team Green Bean, Grow, a potom neviem ako, kde mi to zmizlo, ale Grow a Garden. Toto všetko je nič už absolútne. A preto to je absolútne všetko. Lebo ja mám dosť veľa green beanov teraz. Takže ja som fanúšik green bean. Čaute.